Boris Kollár je znám. To je ako dobre nasleduje. Počkaj, to je tá istá téma. To je nová už, ale zaujímavá. Boris Kollár je známy svojou početnou familiou, ktorú tvorí 10 žien, 12 detí a 13. je na ceste. Jedna z Borisových rodičiek však tvrdí, že sa o svoje deti nezaujíma a hodlá ho dať na súd. Keď sa moderátorka TV Joj Kollára spýtala, čo povie ľuďom, ktorí mu budú vyčítať, že sa nestará o svoje deti, multiotecko vybuchol. Podráždenie oponoval tým, že sa stará o každé jedno dieťa, škola za 2000 eur, opatrovateľka, auto, dom, chata. Citujem. Pri všetkej úcte ani vy sa nemáte tak dobre ako moje deti, lebo z tohto platu, čo tu máte, si nemôžete dovoliť to, čo si môžu dovoliť moje deti, vychrlil Kollár na moderátorku. Čo je? Pán Kollár asi zrejme žije v úplne inom svete ako ja, lebo on akože meria všetko cez peniaze. On myslí si, že postarať sa o dieťa finančne znamená, to je to, čo to dieťa potrebuje, a že teda svoju neprítomnosť a nezáujem vyvažuje teda statkami. Výškou. Áno, čiže vlastne, lebo to je to, čo deti potrebujú a chcú, veci. Ale ja už dieťa nie som. A tak Boris môže byť pokojný aj môjim tato. Otec. Tato, otec. Ja to prežijem. Tato, nepamätáš sa? No. Nepamätáš sa? Čo to si vyzobral z jazyka? Vážne, lebo ja aj keď som starší od Borisa, ale keď si predstavím, že by som dostal od neho, ja by som nestel inú pozor, mne by tie peniaze stačili. Tých 2000. Opatrovateľku, áno. No. Auto. A čo ešte? Chatu. Ja tiež by som. Ja by som aj volal otecko, aj keď som starší. O generáciu. Adoptuj si ma, Boris. Boris, toto je môj brat. Áno, toto je môj brat Milan. Ale obdivuhodné je, že to on všetko stíha. Veď byť predsedom parlamentu, to je tiež kus roboty, a urobiť pritom ešte 13 detí, však to zabere, síce to nezabere veľa času, pokiaľ teda ja viem, ale zase urobiť to nezabere veľa času, ale dá to zabrať. Dá to zabrať. Ja teraz prepáč, na to len krátky doplnok. V Nemecku robili výskum, že ako dlho trvá, a priemer je 8 sekúnd pre mužov, to je strašné. Ale však to tak je, že... Bohužiaľ aj pre nás, tým to, pádom. To je... Ale sú buď, aj iní. Buď vďačná, Eňa. Buď vďačná. Aj za tých 8 sekúnd. Lebo to je presne, hovorí sa, že 9 sekúnd, lebo každú sekundu toho nášho orgazmu máte vy mesiac trápenia v rámci 9 mesiacov tehotenstva. Každá jedna sekunda naša je mesiac vášho trápenia. Hormo... Kto sa te čo pýtal teraz? Kto to je? Ja viem, že... v raj, keď si to človek robí sám, to trvá dlhšie. Ja som stihol raz byť vo výťahu od 1. do 4. poschodie. A zase, jak hovorí staré slovenské porekadlo, sekunda ku sekunde. Babka k babke. Ale pozrite sa, ono je to úplne... logické, že ho to naštvalo, hej, lebo, no. Lebo naozaj ja si viem predstaviť, že si niekto vôbec dovolí na to poukazovať. Ešte nehovorím o tom, že nejaká moderátorka, ktorá nemá ani chatu, hej, ani auto možno, že to, no. toho muselo proste naštvať. A to ešte, pán Kollár je toho času v Číne, teraz. No, takže to... Čo myslíte, prečo je Číňa dal toľko? No však, no. No. A teraz Milan povedal tú súvislosť. Môj brat veľmi... dokončuje, moje, ja začnem, my on dokončí, áno. Sme sa potratili, čo? Počúvajte, ale zase takto, hej. Tých partneriek bývalých má veľa, hej, Boris, 10 či koľko. Tak napríklad no. Jedna z nich v súčasnosti je to, myslím, manželka Roryho Sabatinyho, toho nášho golfistu veľkého, tak ona zase tvrdí, že sa stará Boris, hej, o ich spoločného syna týmto spôsobom, teda, že všetko, čo má prísť, príde vždy na čas, hej, hovorí ona. Áno. Čiže nie je všetko tak, ako to tak sa hovorí, ale jedno majú všetky jeho partnerky bývalé spoločné, že svojho času im niečo na čas neprišlo. A preto žijú tieto ťažké životy. To je pravda.
To je za štatisticky, je to dobre. Z 12 jedna sa sťažuje. To je super, nie? No, ja si tiež myslím. A vy musíte o ňom pekne hovoriť, lebo však vám zníži apanáš, chlapci.